Hľadáte prémiové slúchadlá s dobrým zvukom, aktívnym potlačením hluku a dlhou výdržou batérie, ale za dobrú cenu? Dnes sa pozrieme na One Audio Super EQ A200, cenovo dostupné slúchadlá z AliExpressu, ktoré sľubujú prémiové funkcie. Poďme sa pozrieť, či vôbec stoja za to. Super EQ A200 sú slúchadlá cez uši s dizajnom, ktorý prirodzene pomáha tlmiť okolitý hluk. Náušníky sú vyrobené z mäkkej koženky s pamäťovou penou, čo zabezpečuje pohodlné nosenie aj pri dlhom počúvaní. Sú ľahké, vážia iba 285 gramov. Celé ovládanie je umiestnené na ľavom slúchadle, je tu multifunkčný otočný gombík, ktorý môžete ovládať hlasitosť, prehrávanie, pauzu a hovoriť. Okrem toho je tu separátne tlačidlo ANC, ktorým prepínate medzi režimami potlačania hluku. Podľa špecifikácií Super EQ A200 majú 40 mm dynamické meniče s Hi-Res certifikáciou, ktoré sľubujú bohaté basy, čisté stredy a detailné výšky až do 40 kHz. Slúchadlá sú vybavené hybridným aktívnym potlačením hluku, ktoré dokáže znížiť okolité zvuky až o 38 dB. To by malo pomôcť v hlučných prostrediach, ako sú lietadlá alebo kaviarne. Ak ale potrebujete zostať v kontakte so svojím okolím, je tu Transparency Mode, teda režim priepustnosti, ktorý umožní prenikanie vonkajších zvukov bez toho, aby si museli dať slúchadlá dole z uší. Čo sa týka hovorov, A200 majú 6 mikrofónovú AI ENC technológiu, ktorá by mala potlačiť šum a zabezpečiť čistejší zvuk. Navyše, odnímateľný mikrofón by mal ponúknuť ešte lepšiu kvalitu hlasu. Z pohľadu connectivity sú slúchadlá vybavené Bluetoothom 5.4, ktorý zabezpečuje silné, nízkolatenčné spojenie a podporuje multipoint párovanie, čo znamená, že môžete plynulo prepínať medzi zariadeniami bez nutnosti opätovného spárovania. To bolo zhrnutie toho, čo hovoria špecifikácie. Teraz ich poďme otestovať v reálnych podmienkach. Ukážem vám 3 rôzne testy, aby ste si mohli názor na ich výkon spraviť sami. Teraz otestujem všetky ANC režimy s hlukom z detského ihriska v pozadí, aby sme videli, ako si poradia s rôznymi úrovňami hluku. ANC off. Transparent mode. ANC mode. ANC off. Transparent mode. ANC mode. Ďalej porovnám stávaný mikrofón s odnímateľným mikrofónom, aby sme zistili, či je v kvalite hlasu nejaký rozdiel. Toto je test zabudovaného mikrofónu na One Audio Super EQ A200, takto budete znieť počas telefonovania cez zabudovaný mikrofón. Toto je test odpájateľného mikrofónu na One Audio Super EQ A200, takto budete znieť počas telefonovania cez odpájateľný mikrofón. Tentokrát porovnám oba mikrofóny s hlukom vysávača v pozadí, aby sme mohli posúdiť, ako dobre filtrujú okolitý hluk. Teraz rozprávam cez zabudovaný mikrofón so zapnutým šumom na otestovanie, koľko okolitého šumu mikrofón zachytí. Teraz som na porovnanie pripojila odpájateľný mikrofón. Ktorý mikrofón lepšie blokuje okolitý šum? Dajte mi vedieť v komentároch. Výdrž batérie je jednou z najväčších kvalít slúchadiel A200. Podľa Super EQ vydržia až 100 hodín prehrávania v štandardnom Bluetooth režime, 60 hodín so zapnutým ANC a len 5 minút nabíjania vám dá 7 hodín prehrávania. Ja používam tieto slúchadlá denne už takmer 2 týždne a napriek pravidelnému používaniu batéria stále ukazuje 90% zostatok. Zdá sa, že sa proste nikdy nevybije. Hoci som neotestovala batériu dostatočne detailne, pri reálnom používaní je výdrž naozaj pôsobivá. A keď už ich raz náhodou bude treba nabiť, nabíjajú sa klasicky cez USB-C. Poďme si zhrnúť výhody a nevýhody a začneme hneď s výhodami. A200 ponúkajú dobrú kvalitu zvuku s Hi-Res certifikáciou, čo znamená jasné stredy, ostré výšky a slušné basy na svoju cenú kategóriu. Hybridné ANC funguje, nie je to nič prelomové, ale dokáže citeľne potlačiť okolité zvuky. Minus 38 dB postačí na zníženie hluku ventilátorov či vzdialených rozhovorov, aj keď musím uznať, že prémiové ANC slúchadlá iných značiek sú na tom s tlmením hluku lepšie. Najsilnejším aspektom týchto slúchadiel je však výdrž batérie.
100 hodín v štandardnom Bluetooth režime a 60 hodín z ANC plus rýchle nabíjanie, ktoré vám dá 7 hodín prehrávania za 5 minút nabíjania. Ak vás otravuje neustále nabíjanie, toto je veľká výhoda. Pokiaľ ide o pohodlie, pamäťová pena a ľahká konštrukcia umožňujú dlhodobé nosenie bez pocitu nepohodlia. Náušníky sú veľké, takže mali byť pohodlné aj pre ľudí s väčšími ušami. Možnosť pripojenia k viacerým zariadeniam je tiež užitočná, rovnako ako jednoduché ovládanie a hlasové indikácie. Nechýba ani aux vstup, napríklad na prípady, keby sa náhodou batéria predsa len vypila. Kvalita mikrofónu je tiež dobrá, úplne v pohode na online meetingy a dlhšie telefonáty. Ale pripojením od priateľného mikrofónu nepočujem v kvalite zvuku úplne žiadny rozdiel, čiže jediný benefit vidím v tom odpriateľnom mikrofóne, že má na sebe tlačidlo mute. Teraz nevýhody. Celá konštrukcia je plastová, vrátane posuvného plastového rámu, ktorý môže byť náchylný na zlomenie. Nie sú vodeodolné, takže nie sú vhodné do dažďa či na intenzívne cvičenie. ANC je funkčné, ale nie je to nič extra. Transparency mod mierne skresluje hlasy a odnímateľný mikrofón funguje len v bezdrôtovom režime, takže ho v AUX režime nevyužijete. Za cenu 50 € sú však tieto kompromisy pochopiteľné a funkcie ako potlačenie hluku, high-res zvuk a dlhá výdrž batérie za to určite stoja. Ďakujem za pozretie, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite mi dať like, prihlásiť sa na odber a v prípade, že máte akékoľvek otázky, napíšte mi ich dolu do komentárov a ja vám na ne veľmi rada odpoviem. Vidíme sa na budúce.